No, už to prosím tě rozdej. Ale to se musí poriadne premiešať. Už to miešaš 5 minut. Trpezlivosť ruže prináša. Mohla by už aj nejaké sedmi. Tak. Neskutočné. Pozri sa. Toľko sa s tým babre a nakoniec to aj tak rozdá, takže s tým nič nezahráš. Ja som spokojná. Ale veď o nič nehráme, neviem. Neviem, čo sa tak vzrušuje. Chlapská súťaživosť. No, no, tým rozhodne netrpím. Takže začínam. No. Mm-hmm. Takže... 3... 6... 9... No? To si si mohla odpustiť. No. Karolko, beriem späť. Namiešal si to famózne. Prepač, miláček, prepač. A 12. 12. Aspoň budeš mať väčší výber. Ďalšiu hru už miešam ja. Dobre. Ty stojíš? Tomáš stojí. Idem ja, rýchlo. A ja mám.